Ale já jsem to tak nemyslela. Hey. Jasné, jasné. To bolo len ako fór, Braňo. Ja som sa ťa nechcela dotknúť. Ale dotkla si sama. A nie raz. A všade. Čo? Tak to prepáč, ja som... Ale to bol len fór. Neber ma tak vážne. No dobre, už musím ísť, ale po službe. Po službe. Čau, Branislav. Čo tu fučíte ako lokomotíva? Čím sa vás to dotkla? Dostal som darček. Kama sutra pro pokročilé. Zažijte s partnerem sexuálne běsnění jako kočičí šelmy. Nebo... Mám sa vraj to vzdelať. Počkajte, ona nie je spokojná s vašimi výkonmi v posteli? No tak asi nie. Akože, ja robím, čo sa dá, ale sorry, nie som cirkusant zo Cirque du Soleil, aby som robil otočky a kotrmelce a stojky a spredu a zozadu. Toto poznám, presne toto poznám, presne. Ženy, keď sú chtivé, tak sa menia na šelmy a nám, mužom, stúpa tlak. No, ja to presne poznám. Moja Inge, tej sa tie hormóny tak vzbúrili, že je úplne vyšinutá. Normálne nestíham. Ja nestíham. A to pritom sám Otto Klein o mne vraví, že som nadsamec, že som bujačisko. A viete, čo je najhoršie? Branislav, že u mojej Inge sa prebudili také tie materinské pudy. Včera priniesla domov z ulice mačku. Tiekla z nej krv, všade bola krv.